Ahojte, moje meno je Marek Petrovič a profesne sa venujem marketingu a exportu slovenských e-shopov do zahraničia. Na tomto kurze sa dozviete základy, prečo vôbec exportovať s vašim e-shopom, ako pripraviť tento e-shop na expanziu a takisto si povieme a rozoberieme si nástroje, ktoré nám pomáhajú exportovať. Tento kurz je určený jedna vec pre podnikateľov, e-shopérov alebo ľudí s e-commerce projektami, ale rovnako aj pre študentov, ktorí tu nájdú veľmi veľa materiálu pre svoje práce v študentskej kariére. Teším sa na vás na kurze a objednávajte na skillme.sk.